pán minister, má ešte stúdno vládu práve z Moldavska, ktorá bude trošku neskôr takto popoludní, tak ešte vás vďaka. Ja nebudem prípať slovami, žiac pán minister vnútra Roman Mikulec a následný pán štatutár, niekto má, že pán minister, pán minister. Ďakujem pekne, dámy a páni, že ste prišli. Dovolte, aby som reagoval na tie klamstvá a blúdy, ktoré dnes opäť vo svojej tlačovej konferencii uvedla strana Hlas a jej predstavitelia. Týkalo sa to rôznych vecí, ale najmä teda zámeny budovy Saratov v Bratislavskej Dúbravke za 50 apartmánov pre potreby policajného zboru, respektíve ministerstva vnútra. A samozrejme viac detailov a tých konkrétnych vecí potom uvedie pán štátny tajomník Tomáš Oparty. Čo je dôležité povedať, a to chcem zdôrazniť, prosím vás pekne, kto to hovorí? Peter Pellegrini, Denisa Sakova alebo pán poslanec Šuta Ještok, títo ľudia, ktorí tu dlhé roky drancovali Slovensko, Peter Pellegrini, ktorý bol zodpovedný za digitalizáciu v hodnote 1 miliardy, z ktorej nebolo nič, ten istý človek to hovorí, ktorý bol zodpovedný za vytvorenie nejakého informačného systému na ministerstve financií, do ktorého naliali vyše 15 miliónov a nakoniec ho museli urobiť úradníci z ministerstva financií a vyšlo to 27 tisíc. Títo ľudia, Denisa Saková, ktorá sa obhajuje teraz, že ona bola ministerkou len 23 mesiacov a nemohla nič urobiť, prepačte, prípada mi to až infantilné a naozaj niekedy až primitívne, pretože ja sa potom pýtam, ak nás idú kritizovať za to, že naozaj sa snažíme zlepšiť podmienky pre príslušníkov policajného zboru a tie výsledky sú viditeľné, tak čo robili títo ľudia vo svojich funkciách 10 rokov, alebo niektorí z nich možno aj viac? Ako je možné, že za celú túto dobu neurobili pre tých príslušníkov policajného zboru, hasičského záchranného zboru, horskej záchrannej služby absolútne nič, aby im zlepšili pracovné podmienky. A ja by som bol veľmi rád, keby im boli zlepšili podmienky a využili tú dobu na to, aby naozaj trebárs aj túto ubytovňu v Saratov dali do obyvateľného stavu a nemuseli by sme to potom riešiť my takýmto spôsobom. Chcem zdôrazniť, že za vlády Roberta Fica, Petra Pellegriniho ubytovňa Saratov bola dovedená do stavu, kedy aj tých posledných policajtov, ktorí tam bývali, tak zrušila to hygiena, nemohli tam ďalej jednoducho bývať z dôvodu stavu tej celej budovy. Potom tá ubytovňa vyhorela, dokonca sme boli aj vyzývaní samosprávou, mestskou časťou Dubravka, aby sme s touto ubytovňou niečo urobili vzhľadom na to, že po vyhorení ohrozovala samotných občanov Slovenskej republiky, keďže to nebolo ani zabezpečené a naozaj to bolo v dezolátnom stave. My sme urobili všetko preto, aby sme v súlade so zákonom absolútne transparentne a samozrejme aj po schválení ministerstvom financií zamenili túto budovu za 50 pekných, naozaj adekvátnych apartmánov pre potreby policajného zboru. Áno, ja si uvedomujem, mohli sme vymeniť to aj za 1500 apartmánov. Boli by sme radi, keby sme také podmienky mali, keby také podmienky umožňoval adekvátny realitný trh. A samozrejme v tom danom momente boli by sme veľmi radi, keby sme takúto budovu mohli vymeniť za 1500 apartmánov. Bohužiaľ, a sme radi, že sme ju vymenili za 50 apartmánov, pretože aj toto dokáže pomôcť reálne príslušníkom policajného zboru v Bratislavskom kraji, kde je najhoršia situácia. A chcem naozaj zdôrazniť, že celá táto zámena bola odsúhlasená vedením ministerstva vnútra a samozrejme treba sa potom spýtať aj na názor samotného, možno aj krajského riaditeľa PZ, či sa teší alebo neteší z toho, že bude môcť poskytnúť niektorým policajtom na stabilizáciu alebo vôbec na to, aby chceli prísť do Bratislavského kraja pracovať nové bývanie. Nebudem reagovať konkrétne na niektoré tie blúdy a klamstvá, ktoré odzneli na tlačovej konferencii predstaviteľov strany Hlas. Chcem naozaj aj pochváliť všetkých tých, ktorí pracovali na tej zámene a ktorí naozaj to doviedli do stavu, kedy dnes môžeme aspoň tých 50 apartmánov poskytnúť polícii, respektíve ministerstvu vnútra, pretože tá situácia naozaj za uplynulé roky bola veľmi, veľmi zlá. Vie to rovnako pani Saková, bývalá ministerka, a naozaj, možno sa už budem opakovať, ale ak by si vykonávala dôkladne svoju funkciu,
a niečo aj robila v tej funkcii tých 23 mesiacov a nevyhovárala sa len na to, ako ona tu bola krátko, pretože viete, to je taká výhovorka, veď bola štátnou tajomničkou Roberta Kaliňáka x rokov, mohla vtedy riešiť naozaj veľa vecí, ale nerobili nič. A dnes len kritizuje a tvári sa, ako, aká je múdra, ale bohužiaľ, tak ako aj sa vyjadrila v tlačovej konferencii, nechápe, čo ma neprekvapuje, lebo ona nechápe veľa vecí. Títo ľudia, ktorí drancovali 10 a viac rokov Slovensko, ktorí zabezpečili systém ich ľudí, z ktorých 21 ľudí je dnes odsúdených, títo ľudia, ktorí zabezpečovali trezory plné zlatých tehličiek ako pre Kičuru v štátnych hmotných rezervách, títo ľudia, ktorí sa nestarali absolútne o nič, len o seba a o svoje majetky a o svoje profity, tak títo ľudia idú dnes kritizovať, že my sme naozaj urobili všetko preto, aby sme pomohli príslušníkom policajného zboru. Nemám na to čo viac povedať a detaily povie štátny tajomník, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dámy a páni, začal by som veľmi jednoducho. Investičný dlh na budovách ministerstva vnútra, ktorých je celkovo 2900, je v rozmedzi 300 až 400 miliónov eur. Tak ako pri koncepcii obnovy vozového parku, tak aj pri budovách, respektíve zabezpečení budov a ich obnove, sme k tomu pristúpili koncepčne. Niektoré budovy boli vytipované na zámenu, niektoré z plánu obnovy na rekonštrukciu. Konkrétne z plánu obnovy pôjde na rekonštrukciu ubytovní, napríklad na Romanovú, potom jedna ubytovňa v Pezinku, jedna ubytovňa ešte v Bratislave a dve v Košiciach, celkovo 8,5 milióna eur. A niektoré budovy pôjdu elektronickou aukciou na predaj. Čiže pristupujeme k tomu ako k problému koncepčnému. Keby sme nemali dlh 300 až 400 miliónov eur, dýchalo by sa nám ľahšie, tak ako bolo spomenuté. Teraz ku konkrétnej zámene. Hneď na začiatku poviem, a bolo to už aj spomenuté, prvýkrát bola ubytovňa Saratov hygienikom zavretá z dôvodu nevyhovujúcich hygienických podmienok v roku 2008. Následne v máji 2020 bola uzavretá úplne. Čiže keď niekto spomína, že sme vymenili nejaký počet ubytovacích lôžok za 50, tak my sme reálne vymenili 0 za 50. To si treba uvedomiť, tam nikto nemohol bývať. Čiže prvý dôvod je ten, že ubytovňa sa nedala vôbec používať a užívať, povedal to hygienik. Druhé, čo by som chcel spomenúť, celá zámena bola absolútne v súlade so zákonom. To znamená, aktualizovali sme znalecké posudky. Obidva znalecké posudky boli spracované rovnakými metodami, na to sme tiež dozreli. A majetok, ktorý ide do vlastníctva štátu a správy ministerstva vnútra, je vyšší ako ten, ktorý je zamieňaný. A samozrejme, zmluva bola schválená ministerstvom financií, čo je tiež veľmi dôležité spomenúť. V prípade akýchkoľvek otázok k dispozícii. Pani Sekla spomínala na tej tlačovke, že ona teda pripravila nejaké riešenia aj v súvislosti s obudovou alebo hľadanie nejakých iných kapacít ubytovacích. Takže sa chcem spýtať, či ste niečo našli teda? Nie, pani Saková rozpráva častokrát veci, ktoré nie sú pravdou, nepripravila absolútne nič. Jediné, čo pripravila, zanechala na ministerstve investičný dlh, ako bolo povedané, cez 400 miliónov. A to nebudem teraz zachádzať do ďalších oblastí, ktoré tu po sebe zanechala. Chcem sa čo opýtať, vy ste to už naznačili, ale pani Saková hovorí o tom, že teda tá budova sa možno dala vymeniť aj za apartmány, ktoré by síce nemali takúto kvalitu, ale že ich mohlo byť viac. Existuje na to upozorovať nejaká takáto ponuka, alebo dá sa to takto spraviť? Neexistuje žiadna ponuka, to je to, čo som povedal. Aj my by sme boli radi, keby sme to mohli vymeniť za 1500 apartmánov alebo možno za nižší štandard niekde na mesiaci. A to sú všetko hypotetické veci, keby bolo keby. My sme riešili akutnú situáciu s bývaním v Bratislavskom kraji pre policajtov, pretože tak, ako avizoval aj krajský riaditeľ policajného zboru, naozaj ten problém s ubytovaním tu je. A naozaj sme si podľa zákona, podľa možností, ktoré boli, tak ako aj povedal pán štátny tajomník, na základe koncepčného prístupu, na základe nejakého systematického prístupu povedali, aké máme možnosti a túto možnosť sme využili. Ale ešte nech sa páči. Ak ešte môžem doplniť, že aby nezaznievalo, že ide o nejaké luxusné apartmány. Ide o apartmány v rozlohe nejakých 17 až 20 metrov štvorcových a ich luxus spočíva v tom, že majú zariadené kuchynky, majú tam kompletne výbavu, sú tam závesy, sú tam skrine. A dá sa tam proste okamžite prísť, nasťahovať a ubytovať. Takže ja to nepovažujem za nejaký extra luxus. Chcem sa ešte opýtať, pretože táto záležitosť, ktorá sa týka tých zámenných
chcem preto spýtať opäť, že či má ministerstvo priestor na takú cestu, že by tieto budovy teoreticky v nejakej dražbe alebo súťaži predalo, vysúťažili možno viac peňazí, ako je na tých znaleckých posudkoch a potom kupovalo to za to ubytovanie pre policajtov. K tomuto by som mohol povedať v podstate možno tri veci. Áno, máme vytipované budovy, ktoré nie sú vhodné pre zámenu a pôjdeme aj elektronickou aukciou, vzhľadom na počet budov dáva nám aj toto zmysel. Ešte nad rámec znaleckého posudku, ktorý bol vypracovaný v tomto konkrétnom prípade, sme si urobili aj interný prieskum trhu. A neviem, či to v rýchlosti nájdem, ale nepoviem úplne presné čísla, ale našli sme apartmány s podobnou rozluhou v podobnej lokalite v rozmedzi medzi 5500 a 7200 eur za meter štvorcový. A možno pri tejto príležitosti by som aj rád opravil to, čo zaznelo na tlačovke Hlasu. Tam zaznela suma 6200 eur za meter štvorcový. To samozrejme nie je pravda. Neviem zhodnotiť, či šlo o úmysel alebo nie, ale evidentne ten, kto to vypočítaval, si zamenil zamieňajúceho číslo 1 so zamieňajúcim číslom 2 a vydelil počet štvorcov. Cena za meter štvorcový v našom prípade je 5448 eur, alebo nejak veľmi podobne. To znamená, že my totižto pre výpočet, koľko nás stal štvorec, musíme dávať znalecký posudok toho, čo my vkladáme do zámeny, nie to, čo k nám prichádza do zámeny. Pretože to je ten majetok, tá hodnota, ktorú my dávame za tie apartmány. Takže tam došlo k chybe. Ak som ešte teraz na niečo neodpovedal? Povedali ste tri veci, povedali ste dve. A tretia bola, ak mi dovolí? OK, v zásade budem tak. Slušne nejaké posledné otázky? Tak v prípade, že nie, ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Majte sa, dovidenia. Dovidenia.